Tuto Peťo odmoderoval skoro 300 epizód podcastov. A skús nám povedať, Peťo, jednu vec, ktorú moderátori robia často a zle. Pokiaľ by som mal vybrať jednu vec, tak za mňa to je časté hmkanie. Hmkanie v podcaste má svoj význam, pretože moderátor tým dáva najavo, že počúva toho hostia. Aj ten poslucháč má taký pocit, že počúva dvoch ľudí. Keď je však to hmkanie strašne časté, je to rušivé. Takže pokiaľ moderátor v jednej vete 4-krát zahmka a počul som aj také podcasty, nedá sa to počúvať. Hmkajte, ale s mierou. Máš aj ty, Blaže, niečo takéto? Ja som teraz zahmkal niekoľkokrát, dúfam, že niekto to spočíta. Ja mám takú vec, že moderátori sa často pýtajú v jednej otázke viacero vecí, čo znamená, že tá otázka je potom veľmi natiahnutá a ten hostka nevedia odpovedať, že na ktorú vec skôr. Hej? Čiže pýtajte sa jednoducho a krátko ideálne. Super tip. Pokiaľ budete potrebovať pomoc s vašim podcastom, dojdete do štúdia Brept a tu vám poradíme.